Myslím si, že LGBTI menšina na Slovensku je veľmi špecifická menšina. Je to menšina, ktorá sa pohybuje neviditeľná takmer. Otázky ľudských práv LGBTI ľudí by mali byť nejakým spôsobom stále pripomínané. Pretože stále hovoríme o rasizme, hovoríme o sexizme, hovoríme o ageizme, ale veľmi málo si uvedomujeme o tých menšinách, ktoré naozaj nevidíme. Myslím si, že na Slovensku sú ľudské práva presne tou témou, ktorá sa vždy odkladá do úzadia. Myslím si, že keby si veľa ľudí uvedomilo, že ľudské práva existujú v nejakej realite, v nejakom kontexte, tak by pochopilo, že toto je tá báza, na ktorej treba stavať. Asi by som povedala, že sa netreba báť. Že práve to, že o niečom neviem, že niečo nepoznám, práve to by malo byť takým tým motivujúcim spojivkom, že práve preto by som sa chcela naučiť niečo viac. Keďže si myslím, že tréningy sú hlavne dôležité pre tzv. Profesionálov, ako učiteľov, lekárov, policajtov a podobne. Asi by som sa ich snažila motivovať tým, že s LGBTI menšinou sa stretávajú vo svojej práci každý deň a možno si neuvedomujú, ako ich správanie ovplyvňuje ich životy. A asi by som sa ich snažila motivovať hlavne tým, že nikdy nevedia, komu urobia lepší deň.